Novoročný koncert speváckého zboru Cantus Carponensis pri rímskokatolíckom kostole v Krupine patrí každoročne k veľkým kultúrnym zážitkom, ktorý pravidelne spríjemňuje obyvateľom nášho mesta vstup do nového roka. Zaplnený kostol narodenia Panny Márie si na samom začiatku vypočul úpravu známej koledy Vstávajte Valasy, ktorú spevácky zbor Cantus Carponensis zaspieval z tunajšieho chóru. Potom sa už dianie presunulo do prízemných priestorov a tak, ako už býva zvykom, úvod patril jednému z dvoch hostí koncertu, ktorým bol detský spevácky zbor. To sú žiaci našej školy, základnej umeleckej školy, šikovní, ktorí chceme, aby sa trošičku prezentovali, a konkrétne spevácky zbor. Bolo to jeho prvé vystúpenie pod novým vedením pani učiteľke. Samotný koncert bol rozdelený do dvoch častí a po malých spevákoch sa prítomní mohli započúvať do zmesi vianočných koliet, ako sú Narodil sa Spasiteľ, Vykročme k jasličkám či Dieťatko spanilé. Zaujímavosťou bolo, že medzi skladbami chýbali viaceré veľmi známe tituly, ako napríklad Gruberová Tichá noc. Vianočné piesne, ktoré sme spievali, sú koledy v aranžma Pavla Kršku. Je to nie také typické aranžma, ako zvyčajne býva harmonická úprava, ale také zaujímavé, trošku moderné, a našim ľuďom sa to, našim spevákom sa to páčili, a preto sme to aj zaradili. To bol určite šťastný počin, čoho dôkazom bol aj aplauz na závere prvej časti koncertu. Krátku prestávku vyplnil 13-ročný Martin Filip, ktorý do svojho vystúpenia zaradil aj Schubertovú Ave Mariu, a jeho výkon krátko, ale výstižne ohodnotila aj samotná zbormajsterka. Huslista, to je nádejný, snáď budúci muzikant. V druhej časti si prítomní mohli vypočuť skladby slovenských a svetových autorov, medzi ktorými nechýbali tituly Kráľovna nebies či Prosba o pokoj, čo naznačilo, že po prestávke budú znieť modernejšie kompozície, čo malo jednoduché vysvetlenie. V období, v ktorom zaznel koncert, bolo vlastne už koniec vianočného obdobia, a preto sme do druhej polovici koncertu zaradili skladby, ktoré nie sú liturgicky vhodné, ale mladí ľudia, mladí naši speváci ich veľmi radi spievajú, a preto sme ich aj zaradili do koncertu. To je v podstate jediná možnosť, ako ich môžeme prezentovať. Zbormajsterkine slova potvrdili členovia zboru svojim výkonom a pri interpretácii Kohenovej piesne Aleluja v podaní Alžbety Lišbetinovej a Gregora Zubeka sa viacerým s nadsáckou povedané zastavilo srdce. Spevácky zbor má za sebou množstvo úspešných vystúpení, z ktorých spomenieme aspoň tie posledné z minulého roka, keď získal striebro na súťaži v Olomouci a z Námestova si odniesol najvyššie ocenenie. Napriek tomu má vedúca tohto úspešného telesa svoje trápenia. Najviac nás trápi to, že vlastne nám odchádzajú mladí študenti študovať do iných miest, takže máme trošičku odliv spevákov, a ja by som teraz veľmi rada využila túto príležitosť a pozvala by som ľudí, ktorí majú zmysel pre kolektívne spievanie, ktorí majú sú ochotní podriadiť sa potrebám zboru, ktorí radi spievajú, aby prišli medzi nás, pretože potrebujeme doplniť náš spevácky zbor.
My túto prosbu radi touto cestou tlmočíme a veríme, že sa v našom meste alebo v blízkom okolí nájdu speváci, ktorí rozšíria rady zboru a tým prispejú k zvyšovaniu kvality tohto už teraz skvelého speváckeho telesa.